Ste prvorodička? Áno. Tak pani Miklasová, musím povedať, že... Áno, áno, dobre, viem, že sa stal zázrak v mojom veku. Tak viete, ako to je v dnešnej dobe. Ale áno, viem. Aj mladšie ročníky majú problém počať. Tak áno, to je bohužiaľ pravda. Ja som sa tiež strašne dlho snažila otehotnieť. Veľmi dlho. Takže dieťa je počaté prirodzenou cestou, hej? Áno. Dobre, tak to vyzerá, že tu naozaj máme malý zázrak. A už rodím? No, zatiaľ sa neotvárate, napriek tomu, že ste v 38. týždni, takže pre istotu... Dobre, viem. Som veľmi stará. Ale to ste povedali vy, to som nepovedal ja. Ja som chcel povedať, že pre istotu by som spravil sekciu. Čo? Nie, je to úplne bežné, hej. A vzhľadom na to, že dieťatko je dostatočne veľké a vzhľadom na váš vek by som to pre istotu spravil. Ja neviem, no... Keď myslíte, to... Dobre. Veď vlastne, na čo by som sa trepala domov? A boh vie, akého mi tam dajú pôrodníka. To je pravda. Tak vás uložíme na lôžkovej, počkáme, kým bude voľná sála a potom pôjdeme na to. A vlastne viete, čo budete mať? Nie. Ja vám môžem... Nie, nechajte si to pre seba. Dobre. Chcem prekvapko. Dobre, tak bude prekvapko. Mhm. Pardon. Jasné. Len si to vybavte.